Ahojte, dnes vám vysvetlím, ako chce štát dávať obciam povinnosti, ale peniaze si chce nechať. Predstavte si, niekto niečo ukradne v obchode, rozbije lavičku alebo naháže smeti do parku. Kedy si dostal pokutu a zaplatil. Alebo jednu po papuli. No a hotovo. No a teraz vláda hovorí nie. Nech vezme metlu a lopatu a trest si odpracuje. Pekný nápad však. Vinník sa naučí zodpovednosti a mesto alebo obec ušetrí. No ale počkajte, kto to celé zorganizuje? Nový návrh zákona hovorí, sudca pošle človeka priamo do obce. No obec musí dať niekoho, kto na ňo dohliada, kúpiť metly, lopaty, rukavice, poistiť ho, keby sa zranil, vypísať všetky papiere. A koľko peňazí na to pošle štát? Žiadne. Ani euro, ani cent. Nula celé nič. No a primátori sa hnevajú, my nie sme väznice zadarmo. V malej dedine máte jedného človeka na úrade. Ten vybavuje všetko. Vybavuje svadby, vypisuje všetky papiere, rieši smetie, rozbité cesty. No a teraz ešte má strážiť trestanca. Kde na to vezme čas? Kde vezme obecný úrad ľudí? Kde vezme peniaze? Obce už dnes ledva vychádzajú. Peniaze nestačia na školy a nestačia ani na rozbité cesty. No a teraz ešte toto. Celý môj komentár nájdete na www.sita.sk, odkaz je dolu pod videom. A čo vy na toto? Je toto spravodlivé? Napíšte mi do komentárov, či áno alebo nie. No a zdieľajte. Ďakujem, že pozeráte a že rozmýšľate. A hlavne, že vám na tom záleží. Pekný deň všetkým.